To nemôže byť pravda. Všetci volia a my tu sedíme. Čo ak vyhráme? Pozri, ja som chcel voliť, ale nemohol som. Prepáč. To nič. Ja viem, že si mala niečo dôležitejšie veci na práci a teraz ťa za to potrestajú. Na teba tiež. Pozri, no aj tak ešte nevieme, ako voľby dopadli. Musíme byť trochu trpezliví a potom sa uvidí. Už sa prestaňte baviť dokola o tých voľbách. Neuvedomujete si, že v hre je moja budúcnosť? Iba tvoja budúcnosť, Neboj sa, nikoho v iného? najhoršom prípade ťa vyhodia. Prestaň, čo ti to napadlo? Vyhodia ma tesne pred koncom? Nie, moji rodičia to nedovolia. Keď sa na to tak pozriem, vy ste na tom horší. Roberta, prestaň ju strašiť, prosím čo ste ťa. urobili vy, je Čo najhoršie sa vážnejšie. môže stať? Môžu akorát podať hlásenie. Nemôžu nás vyhodiť. Veď prečo aj? To dúfam. Sme ľudia, nie? Tu ste. Mačička, čo sa stalo? Vyhrali sme? Vyhrali? Mačička, Gaston nám vzal urnu. Povedal, že spočítajú hlasy, takže stále nič nevieme. Do pondelka nám nič nepovedia. Do Nie. pondelka. Ja toho idiota zabijem. Nie, Roberta, nie. Zostaneš tu, nepohneš sa odtiaľto. Zabijem Jasné? ho. Ale čo Chceš ho ti pošpať je? proti sebe? Áno, rozbijem mu. Nie, to ti za to nestojí, Áno, takže tu rozbijem. pekne zostaneš. Haló, mama? Volám ti, lebo ti chcem povedať niečo dôležité. Ahoj, miláčik. Čo sa deje? Vieš čo, ide o zajtrajšok. Nechcem ísť za babičkou. Radšej by som tu zostala s mojou kamarátkou. Ale dcerka, keď niečo slúbiš, musíš to dodržať. Okrem toho, už som povedala babičke, že za ňou tento víkend prídeme. Ale mami, prosím ťa, nenúď ma. No tak prosím. Pozri sa, Bianka, u tvojej babičky sa zajtra zídu ľudia, ktorých by si mala určite spoznať. Ach, mami, veď tam môžem ísť na budúcu sobotu. Mami, prosím. Nie a nie. Nemôžeš sa z toho vyzuť. Povedz, páčilo by sa ti, keby ti to niekto urobil? Nie. Tak vidíš. Pôjdeme pozrieť babičku. V sobotu po teba prídem. Skoro ráno. Dobre, mama. Každú chvíľu by mali prísť všetci vaši ctení rodičia. Tak na čo tu sedíme aj my? Budete nás fotografovať? Mlčte, Roberta Pardová. Čo? A čo urobíte s nami dvoma? Nechajte to rozprávať pána riaditeľa, dobre? Prepačte. Ďakujem, profesor. Prosím. Teraz vás oboznámim s tým, aké výchovné tresty som pre každého z vás vymyslel. Pre vás, slečna Pardová, som vymyslel... Roberta, moje krásne dievčatko, čo sa stalo? Si v poriadku? Zlatko, si v poriadku? Áno. Čo má znamená tá nechutná vec? Vidíte? Dielo Dosť Roberta. je to nechutné. Nie, nechce sa mi veriť, že moja dcéra urobila niečo také sama. Čo sa mi tu Vaša snažíte dcéra je povedať? schopná sama poraziť aj revolúciu. No, samozrejme. Čože? Ale tentokrát to prehnala. Čo si môže myslieť profesor Reverte? On je na tejto škole nový. Pozrite, Pascual. Tento pán sedí na mojej dcére, odkedy sem nastúpil. To nie je pravda. Ale je to pravda. Keď ste nás prvýkrát videli, tak ste chceli so mnou hovoriť o Roberte, ani ste ju nepoznali. Čo to malo byť? Čo? Dobre, no tak prosím vás. Poviem vám, aké tresty som pre nich vybral. O čom to hovoríte? Slečna Pardová, vy musíte prečítať túto knihu. Čo? Prečítate ju, je od Miguela Ángela. Tak moment, bolo mi povedané, aby som vyjadrila to, čo si myslím o dospelých. A toto si o nich myslím, že sa topia vo vlastných hovnách. Roberta! Mala by si sa vyjadrovať trochu jemnejšie, Zlatko. To je strašné. Topia sa vo vlastných smradlavých výkaloch. Nie. Mlčte! Tak potom v hovienkách. V poriadku? Pozrite, je jedno, ako to poviete, aj tak budete potrestaná. To má Giovanni naozaj smolu s tým otcom, nie? Čo sa mu stalo? Čo mu je? Alicia mi nechcela nič povedať, ale viem, že Giovanni bude teraz pár dní chýbať. To som si istý. zvedavý, či dostane napomenutie. Treba mu pomôcť. Poznáš to, pes, ktorý šteká, Pes, nehryzie. ktorý šteká. Dobre, tak ja už idem. Dobre. Pripíš mi to na účet. Áno. Počuj, nevieš niečo o Giovannim? Nuž, nie je na tom veľmi dobré. Dnes za ním pôjdem. Ale ako to chceš urobiť? Ako to chcem urobiť? Nemáš ani jeho adresu, ani nič. Vypýtam si adresu od Alicie. Naozaj? A keby si chcel, tak ho môžeš ísť pozrieť so mnou. Dobre, pôjdem s tebou za ním. Tak poďme. Poďme. Ideš? Jasné. Tu je... Áno, tiež vravíte, hovorím, že... Nie, počkaj, čo to tu robíš, ha?
Ak sa stratia peniaze, tvoj otec ma zabije. Mal by si sa venovať zákazníkom, to by si mal robiť a nie tu obsmrdať. Počuj, Carlitos, len sa upokoj, ja som majiteľ, nie? Ale ja to tu mám na starosti. Dobrý deň. Dobrý deň. Čo? Môj kolega sa vám bude venovať. Hýb Á, sa. dobre. Dobrý deň, ako sa máte, slečna? Ďakujem, dobre. Ja som Giovanni Mendez López a som majiteľom tohto mesiarstva. Ako sa máte? Čo vám Ďakujem, ponúknem? veľmi dobre. Mohli by ste mi dať pol kila? Neviete náhodou, aký druh mesa potrebujem na vypražané Na rezne? niečo sa ťa pýtala. Tak na vyprážené rezne potrebujete... Myslím, že to aj tak závisí od toho, koľko ich chcete urobiť. Nie, ja som sa nepýtala, že koľko mesa potrebujem, ale neviem, akú časť mesa mám kúpiť. Aha, akú časť mesa? Áno. No to je jasné. To ste mali povedať hneď, však, Presne tak. Carlito. Všetko to vlastne aj tak závisí iba od vás, slečna. Ja mám napríklad rád mleté meso, ale neviem, či by som vám mohol ponúknuť 1 alebo 2 guľky z tohto mesa. Vystup, Tomás. Počuj, Diego, dali ti dobrú adresu? Pretože toto miesto vôbec nevyzerá ako... Nevyzerá, ale je tam nejaký dom. Áno, a je tam nejaké mesiarstvo. Ale myslel som si, že jeho otec má dosť peňazí, aby nemusel žiť v tejto štvrti. Je to tu polorozpadnuté. Áno, ja viem, ale sme tu správne. Veď uvidíme. Ale viete čo, my sa radšej vrátime späť do školy, dobre? Nie, prosím vás. Radšej vám hneď zaplatím. Ale prečo nie? Nie. Ja som kráľ mesa a toto je moje kráľovstvo. Všetko je moje a toto je... Prosím vás, moje meso. Moje meso. Áno, hneď to bude, ja vám ho hneď dám. No tak dajte mi ho. No veď ma počúvaj, teraz som tu šéfom ja. No tak, poďme. Počúvaj, Carlito. Držte, Ak sa prosím vás. Rozumieš, Carlito, nič nevieš. Nič. Počuj, mladý. Prosím ťa, toto mesiarstvo je Áno, Giovanniho. toto je mesiarstvo. Čo to má byť? Čo sa deje? Prepačte mi. Mal by si sa venovať zákazníkom. Pokojte sa, dámy, hneď to bude. Nemôžete vydržať. Prepačte, prosím vás, mohli by ste mi to pomôcť To odniesť? chceš ešte predávať špinavé meso? Čo s tým mám robiť? No tak dámy. Prepáčte, nemôžete ma trestať za to, čo si myslím a ako sa vyjadrujem. Čože? Alma, poďte aj s Robertou so mnou a vyriešime to. Pán Gandia má aj tak ešte čo Áno. riešiť. Chodte, profesor, ja tu toho mám ešte dosť. Ideme? Dovial ma. S Bohom, Miguel. S dovolením. No, Veľa chodte, šťastia. chodte. Majte Roberta. sa. Aj tebe. Prestaň. Buď ticho. Váš problém je oveľa vážnejší ako ten, ktorý sme tu teraz museli riešiť so slečnou Pardoovou. A čo urobíte? Teda, ak nám to môžete samozrejme V povedať. tejto chvíli budete na určitú dobu vylúčení zo školy. Nie. Až pokiaľ sa celý profesorský zbor nezhodne, aký trest vám prináleží. Prosím vás, nerobte mi to. Ak ma vyhodíte, stratím celý rok. Všetko sa Ale vyrieši. čo? Na to ste mali myslieť skôr, slečna. Možno by ste potom držali svoje živočíšne pudy na úzde. Prepáč mi, Mia. Nezaslúžim si ťa. Najlepšie bude, ak ťa už nikdy neuvidím. Marina Caceresová prišla o život pri hrôzostrašnej nehode. Cestovala so skupinou babu.
It's me. Yes, I need something. It's kind of an emergency, you know? Okay, in an hour. Prepáčte, pane, niekto by chcel s vami súrne hovoriť. To bude asi delegát. Povedzte, že som odišiel. Pane, ale volá vaša žena. Povedala som jej, že ste zaneprázdnení a že s ňou pravdepodobne nebudete môcť hovoriť, ale... Dobre, ako sa Mabel opovažuje mi volať. Dajte. Mám jej povedať, že tu nie ste? Nie, porozprávam sa s ňou. Prosím. No tak, Mabel, čo chceš tentokrát? Paríž, Francúzsko. Chcem vedieť, prečo to Diego urobil. Prečo je proti mne? Chceš ho teraz reklamovať? Si cynický, Leon. Už sa celé mesiace pokúšam s tebou skontaktovať. Ale my dvaja sa nemáme o čom baviť. Právnici mi povedali, že už čakajú, kým podpíšeš papiere a vec bude uzavretá a manželstvo skončilo. Ale ako mi môžeš niečo také urobiť? Prinútil si Diega, aby vyhlásil, že som šialená? Pozri, ja som nášho syna do ničoho nenútil. Sám si konečne uvedomil, ako sa veci majú. Nie, som si istá, že si ho donútil to povedať. Vravím, že nie, Mabel. Tvoj syn sa vďaka Bohu zmenil. Je celkom iný. Už sa začína meniť na skutočného Bustamanteho. Áno, mení sa na monštrum, ale ja to nedovolím. Pozri, Mabel, ja nemám čas tu s tebou strácať čas. Som si istý, že vieš, že som predsedom vlády. Mám oveľa dôležitejšie veci, ako riešiť tvoje problémy. Ale keď... A dobre ti radím, čo najskôr podpíš papiere k rozvodu. Už sa s tebou naozaj nemám o čom rozprávať. Je ti to jasné? Na to máme právnikov, Mabel. Dovidenia. Dobre, dokola sa budeme rozprávať o tom Roberta, istom, ale ja sa prosím ťa, tak ty si vyjadrujem. musíš Je to Tak moment. Dobre, Pokúsime sa to všetko vyriešiť. Môžete si byť istá, pani, že ja som prvý, kto to chce mať už všetko za sebou. Ak chceš, môžeš mi tykať, lebo ja ti rozhodne vykať nebudem. Ja som Alma. Tak dobre, prekonávame bariéry. Áno. Mám taký pocit, že vy prekonávate moju trpezlivosť. Roberta, ovládaj sa. Teraz sa pokúsime profesorovi vysvetliť, že to, čo si urobila, neznamená, že si niekoho chcela veď to on uraziť. chcel uraziť mňa. Pretože tá pekná socha je spôsob, akým sa vyjadrujem a ukazuje, čo si myslím. Zlatko, tá pekná socha nie je práve umelecké dielo. Buďme k sebe úprimní. Už nie si malé dievčatko, už si veľká slečna, Zlatko. Aha, a čo teraz? Akože To čo? je spôsob, akým sa vyjadrujem. Umenie, cez ktoré ukazujem, čo si myslím. Dávali slávni sochári svojim sochám nohavičky? Jasné, že nie, len si predstav Dávida. Daj mu slipy, pretože ťa uráža. To ja nechcem. Nie, to sa nedá porovnávať, Roberta. Určite nie. Ide o to, že moja dcéra má naozaj pravdu v tom, že je to jej spôsob vyjadrovania. To musím uznať. A nechcem ju teraz obraňovať, ale možno by sa mal každý vyjadrovať, ako sám chce. Pozrite, to, tu ste čo nahý všetci. Roberta, mlč už. Pozri, Môžete sľúbiť, že sa pokúsim popracovať na tom, aby sa nevyjadrovala tak hrubo a aby už nerobila takéto neslušné sochy. Dobre, ale netrestaj ju, prosím ťa. Nechcem ju trestať, chcem jej niečo navrhnúť. Mala by chodiť na terapiu k psychológovi, ktorý ju naučí ovládať svoju horúcu krv. Ale moja krv nie je horúca. Moja krv priam vrie, jasné? Nepôjdem k žiadnemu psychologovi, pretože to nie je adekvátny trest. Ja nie som šialená. To je Roberta. Opatrne. Položíme to tam. Hodím to do kontajnera. No, to to už máme nemôžeme dať. predávať. Kam s tým? Prepáčte, tam na chodbu. Tak, sem to položíme. Naozaj, a ty poznáš rodinu... Poznáš Áno, rodinu áno. Mendeza Lópeza? Rodinu Mendezu? Áno. Nie, Mendez nie. López. Nie, nepoznám. Akože Tak nie? vidíš, Diego. Si istý, Mendes, rozmýšľaj. Mendezovci, áno, tak sa volal predošlý majiteľ mesiarstva, ale to je už dávno, čo tu nebol. Nebýva tu asi 1000 rokov. Tak vidíš, Ja ľutujem, hovoril som chlapci. ti to. Tak čo teraz? Akože čo teraz? Ďakujeme veľmi pekne, poďme. Za málo, a Ďakujeme. prepáčte. Nie, nič sa nestalo. netráp sa, Vravel niečo som, že ho vymyslím. tu nenájdeme, Diego.